Návrat Juraja Kucku do zápasového kolotoča, zaujímavé žltomodré derby v Dunajskej strede, ale najmä neprehliadnutelné El Clásico, na ktoré fanúšikovia ešte dlho nezabudnú. To sú naše prvoligové témy. Rozoberieme si ich s Braňom a Radom. Ahojte. Ahoj, ahoj. Ahoj, Marek. O El Clásico sa písalo, samozrejme, ako tomu býva zvykom, už dni a týždne pred zápasom a podľa dostupných informácií bol o toto konkrétne väčší záujem ako o mnohé v minulosti. Ešte z čas Messiho a Ronalda. Malo to byť nezabudnutelné a takým sa aj stalo. Samozrejme v Madride fanúšikovia Merengues by to chceli zabudnúť, ale asi sa im to tak skoro nepodarí. Naopak v Barcelone sa oslavuje vo veľkom štýle a ešte sa dlho bude. No už aj tá pozvánka, ktorú obidvaja ponúkli v týždni v Lige majstrov, keď vlastne Real otočilo s Dortmundom z 0-2 na 5-2, a teda Barcelona konečne zdolala Bayern, a to teda úplne jasne 4-1, tak už aj to bolo také, že obidvaja budú v pohode. Plus samozrejme novovytvorená Barcelona pod Hansim Flickom, kde tí mladí chlapci naozaj predvádzajú fantastické veci, a plus 36-ročný Lewandowski na hrote, ktorý druhý dých chytil popri nich, popri tom, ako to Hansi Flick vyskladal a urobil. No a sam... on je za dvoch 18-ročných, to tak, potom vychádza. Presne, ako, presne to sedí, sedí to. A vlastne prvé Mbappého derby, nie? Prvé El Clásico. Takisto Flickové? No áno, takže toto všetko boli také obrovské lákadlá na tom fantastickom štadióne v Madride, že nečudujem sa, že ten záujem bol enormný. No a nezabudnutelné je, samozrejme, aj pre jedných, aj pre druhých. Jedni sa tešia maximálne a druhí sú maximálne smutní. Bol som celkom prekvapený, keď to poviem na začiatku, aj tým tlakom toho Reálu, aj tie šance, ktoré si vytvárali, chytali sa do tej offsideovej pasce, ale myslím si, že aj Reál to tak mal naplánované, že chcel hrať vyslovene na tej offsideovej línii a bavilo ma to, neskutočne ma to bavilo a čakal som potom takú tú odvetu, že čo priniesie Barcelona, ale že to dopadne až takto, tak to som teda absolútne neočakával. Ako, to bol pre mňa totálny šok, ako sa dokázal, neviem, Reál, či zlomiť sám, alebo čo sa tam potom dialo, prečo sa takýmto spôsobom, alebo či Barcelona naozaj ho nechávala pol časa vyhrať, že potom ti ukážeme, ako keby sa s ním hrali výslovene. Ale súhlasím s Braňom, tí mladí chaláni proste počnúc Jamalom, samozrejme, najväčšou momentálne asi hviezdou z nich, ale proste baví to, tá Barcelona neskutočne baví. Ja by som videl možno také dva dôvody, že prečo sa to dialo, ako sa to dialo. Podľa mňa Reál bol svojím spôsobom trošku aj frustrovaný, pretože len Mbappé mal za prvý polčas 6 offsideových postavení, v druhom polčase pridal ďalšie 2, to znamená 8 offsideov na jedného hráča v jednom zápase, tak to je sakramentsky veľa. Už aj premenovali na agent 008. Tak. Presne tak. Celkovo mal Real až 12 postavení mimo hry, proti tomu Barcelona iba jeden. To bol taký možno jeden prvok, no a druhý prvok, nastúpiš do toho druhého polčasu a hneď dostaneš od Lewandowského 2 góly, to ti nejak na psychike príliš nepomôže. K tým offsideom ešte hádam len toľko, že po zápase to vyslovene zobral tréner Ancelotti na seba, že zámerne nabádal Mbappého aj Viniho, aby hrali teda na hranici toho pokutového územia, že išli vyslovene do risku. Tentokrát im ten risk nevyšiel. No a hlavne to, čo vychádzalo teda Barcelončanom, že vystavili toho Mbappého do tých offsideov, hráčov Reálu, tak to pri prvom góle Lewandowského Reálu nevyšlo vôbec. Tam proste cestre dobraní, zle si to vyrátali, jednoducho on sa vyhol offsideu. Zakončenie teraz je v takej pohode, očividne ten Lewandowski, že zúročuje všetky tie svoje skúsenosti navyše, že zakončenie placírkou to uložil k hrdi. No a potom zase, áno, tá hlavička bola fantastická. Čo ale úplne voľný. Ale bol úplne voľný, presne. On síce za hlavičkou fantasticky, zase k žrdi, ale nikto si ma neskákal, nič, tam ho vyrušil. Tam aj dlho bolo vlastne avizované, že tá lopta tam určite poletí, tá obrana si musí, tá defenzíva si to musí celé lepšie vyriešiť. Ale ten Real mal šance v prvom polčase. Aj Vinicius tam mal, to boli tutovky, ktoré takíto hráči musia premieť. Ak si ich proste nedáš, tak budeš potrestaný. No ale hovorím, až mi to potom bolo na druhú stranu až ľúto tých realistov za to, že dostali štvorku, lebo taký ten priebeh úplne nebol. Ale Barcelona hrá vo veľkej pohode, to je vidieť. Ešte Lewandowski dve úplne čisté. Bol na 4 góly za polčas, on úplne dve čisté zahodil. V každom prípade to bol duel
plný príbehov, sa dá povedať. Hovorili sme prvé El Clasico pre Mbappého, pre Flika. Hovorili sme tu o Jamalovi, ktorý sa stal najmladším strelcom v histórii El Clasica. Prekonal iný talent, barcelonský Fatiho, ale ten sa mi zdá, že trošku akoby zapadal prachom, pretože v podstate jediný zápas v základnej zostave v tejto sezóne proti Sevie a ten Fatiho, o ktorom sme sa bavili 2-3 roky dozadu, tak akoby z neho ostával len tieň. Čiže verme, že Jamala čaká iná budúcnosť a lepšia budúcnosť. No, ďalší, zása, že áno. Ďalší príbeh v podstate. Chýbali brankárske jednotky, čiže nastúpili Lunin a Iñaki Peňat. A kým teda Lunin, o ktorom sa hovorilo, že má väčšie skúsenosti aj teda z veľkých zápasov z minulej sezóny, tak mal tú situáciu o poznanie komplikovanejšiu ako teda jeho náprotivok. Čiže príbehov milión, góly 4, 4-0 vyhrala Barcelona a môžeme sa o tom baviť celý deň. Barcelona si to potom aj krásne užívala na záver, až tam došiel Ancelotti upozorňovať lavičku, že by teda mali byť trošku ohľadúplnejší a mali by mať trošku úroveň, takže bolo vidieť, že Barcelona si to neskutočne užívala. Tak ako predtým Bayern, tam nečky boli, že? Tak aj teraz si to užívali. No majú 6-bodový náskok pred Realom na čele La Ligy. Tak som zvedavý, akým spôsobom to bude ďalej pokračovať. Obhajca titulu je Real, no ale momentálne Barcelona naozaj výborná. Ale či si udrží takúto však formu, jasné. To je to najťažšie obdobie. Aj to, že sú mladí, vieš, ako to je s mladými. Však práve. Zoberte si, že oni v rozmedzi jedného týždňa v nedeľu načali sériu proti Sevie, ktorej dali 5-ku, potom v Lige majstrov 4-ku Bayernu a 4-ku si teda nechali aj na Real. To v lani ani by sme nechyrovali o tom, možno v prípade Neapola dve sezóny dozadu, ale myslím si, že tá Barcelona pod Flikom išla neskutočne hore. Hansi Flik po zápase vyzdvihol aj to, že našiel, alebo teda, že sa mu spoločne s mužstvom darí budovať takú tú vnútornú nejakú klímu, súdržnosť a že ten mix funguje veľmi dobre. Vyzdvihol La Masiu, ktorá zásobuje prvé mužstvo neuveriteľným materiálom a samozrejme, pokiaľ to dá dokopy s Lewandowským, tak ten mix je úplne úžasný. Dobre, tí hráči tam už sú niekoľko sezón a samozrejme nie je to jednoduché, keď tam prídeš tie prvé sezóny, aby si sa hneď presadil. Tak ako Jamalovi sa to napríklad, to je výnimka, potvrdzujú sa pravidlo, ale im to proste chýbalo. Plus do toho samozrejme im prišli zranenia nejaké, ale teraz si to proste sadlo v tejto sezóne a môžu sa ešte navyše aj hrdiť práve tým, že sú to vlastne všetko ich odchovanci a že si ich vychovali. Mm-hmm. Že to je ďalšie obrovské plus a to aj pre tých fanúšikov je určite krajšia správa. Mne volala v nedeľu po zápase kamarátka z Barcelony, že teda ako som vnímal to derby, tak som povedal samozrejme super futbal, bla bla bla. Barcelona bola na nohách celú noc, jednoducho tam auta chodili, trúbili, ako keď si predstavíte Istanbul po úspechu Turecka, takže tá Barcelona totálne žila, nieco čo čudovať. Ešte z tohto bude žiť dlho a podľa mňa ešte futbalistom Realu a respektíve fanúšikom Realu to budú dlho dávať. Tak minimálne po najbližšie derby, tak to aspoň býva. Minimálne po najbližšie derby, obokým Real nevyhral Ligu majstrov 16. krát. Minimálne dovtedy. No, ale tak to má byť. To sú tie pozitívne veci. Barcelone sa dlhodobo nedarilo práve v týchto El Clasicách, tak teraz to merengue zvrátili aj s úrokmi. Tak aj proti Bayernu sa nedarilo jeden čas veľmi dobre, keď dostala to Világoš, ale hovorím, teraz proste Barcelona baví, vždy máš nejaký tým, na ktorý sa dobre pozerá, na ktorý sa teší, že cez víkend konečne hrá, alebo cez týždeň má ten zápas Ligy majstrov a tiež som si to už s tým Bayernom a to proste neskutočne nabudilo. Jeden zaujímavý rozmer ešte, Real ťahal sériu 42 zápasov bez prehry, ak by neprehral s Barcelonou, dosiahol by 43. takýto duel a vyrovnal by práve Barcelonu z obdobia trenera Valverdeho 17-18 alebo 6 rokov dozadu. No a práve Barcelona to na Santiago Bernabéu túto sériu uťala a teda nechala si to privilégium, že je v tomto smere rekordérom. Môžu začať novú sériu. Poďme na Slovensko. Aj na Slovensku sa hralo jedno veľmi zaujímavé žlto-modré derby. DAC Dunajská Streda FC Košice. A tiež zápas, ktorý v podstate fanúšikovia ľudia boli zvedaví. Zobudí sa konečne Dunajská Streda, alebo teda bude ďalej tréner Skúhravy pokračovať v takom znovu zrodení Košíc a teda ako vlastne tento zápas dopadne? A dopadol jednoznačne. Už si to povedal, ako dopadne. Dunajská sa nezobudila a Skúhravy pokračoval. Ako tam je menej a menej divákov a dokedy to bude Dunajsku baviť. Ako to je, pre mňa je to obrovská záhada. A tam sa niečo musí diať, plus ten Škrtel, plus odchod Martina Škrtela, tam naznačil Peťo Ďuriš nejaké veci okolo toho vlastne, že si až tak nemyslel možno.
Ale on tak, to dementoval včera. Čo sa, dementoval, však dobre, ja len hovorím, čo sa tam písalo, čo sa tam hovorilo, ale Maťo Škrtiel, už keď tam išiel, tak sme sa o tom bavili, že proste pre všetkého, pre každého to bolo veľké prekvapenie, že nakoniec, že je to Dunajská Streda, mali sme nejaké echa informácie, prečo to tak je. Ale keď si pamätáte, mne to strašne pripomína to, tú situáciu, ako keď prestúpil do tej Atalanty. Tam vydržal 3 týždne v Dunajskej 5. No, ale tam trénoval a potom, že on má tieto rozhodnutia, nespravil to proste prvýkrát. Je to neskutočne, bolo šokom už, keď tam išiel do tej Dunajskej. Je šokom, že odtiaľ odchádza, ale asi podľa všetkého, no tak asi lepšie teraz, ako to nejako iba pol roka živiť, alebo čo ja viem, trápiť niečo, sa. Niečo alebo povedal Ďuriš, Maťo Škrtiel to dementoval vo videu na sociálnej sieti, ale dementoval to spôsobom, že je to čisto moje osobné rozhodnutie. No tak, ale nepovedal, že však to opäť, môžeme o tom iba polemizovať, môžeme o tom iba špekulovať, tak ako v prípade konca mladého Vlada Vajsa, tiež budeme dokola sa iba o tom točiť. V každom prípade, kto tam ostáva, je tréner Sisko Muňov za Dunajské Strede, tým dogratulujem. Prichádza o fanúšikov, hovorím, tá hra, opäť. Už včera sa zjavilo, či na zápase teraz aktuálnom sa zjavil ten transparent s lietadlom, že odlet a ale opäť proste, dovidenia. Však Košice svojím spôsobom hľadajú novú tvár. Áno, nová metla, dobre metie, môžeš sa o tom baviť. Skuhravý, samozrejme, fantastický tréner. Roman Skuhravý bol v Dunajskej Strede. Pozeral si akadémiu. To je proste verejne známa vec. Mohli ho podpísať. Podľa všetkého, ale by, toto je špekulácia z mojej strany, nemal tie kompetencie, ktoré proste on chce a potrebuje na to, aby robil dobrý futbal. Dunajská sa nerozhodla pre Skuhravého, ktorý u nich bol. Uh-huh. Tak potom čo chcú robiť? Ako, dokedy chcú toto, do toho liať peniaze a dokedy chcú brať ľuďom radosť a nádej z toho, že sa v Dunajskej bude opäť niečo konať. Ja už som to povedal, majú bohatého mecenáša, majú najlepšiu akadémiu široko ďaleko, v Strednej Európe, už keď to preženiem, hovorím, ani v Prahe nikto ani v Čechách, nikde nikto takú nemá. Majú možnosti, výborne robia s tými deckami. A to Ačko je toto výstava? Ako výstava na skrýňa? Lakmusový papierik je už to, že som si nikdy nemyslel, že by mohli Dunajskej Strede takto ubudať fanúšikov, lebo vieme, že tam tí ľudia chodia na futbal a fandia Dunajskej Strede ako až fanaticky. No a teraz fanaticky fandili paradoxne Košiciam pri každej vydarenej akcii. No a to už nie je prvý zápas, to bolo aj pri Žiline. To už je ukazovateľ, ktorý by naozaj mal vedenie klubu zobudiť, že keď ti už vlastní fanúšikovia sú tak nahnevaní, že paradoxne fandia súperovi a že pri jednoducho majú toho plné zuby. No však si zober, že posledné 4 zápasy Dunajskej Stredy a z toho 3 doma. Dunajská Trnava 0-0, Dunajská Žilina 0-3, v Ružomberku 1-1 a teraz s Košicami 1-3. Čiže z 12 bodov získali 2 a z 9 možných doma získali 1. Dunajská Streda mi príde ako taký slovenský Manchester United, lebo tam sa dejú podobné veci. Ale však vráťme sa späť na Žitný ostrov, lebo neviem, ako keby si mysleli, že ten divák je hlúpy, ale divák nie je hlúpy, však on vidí, keby sa im nedarilo. Keď vieš, môžeš mať naozaj, že to, čo sme sa bavili pred rokom s tým Trenčinom, že dobre hral, alebo aj pod trénerom Cifraničom, tie Zlaté Moravce, proste chválili sme tú hru, ale tu nemáš čo pochváliť. Tu nemáš čo pochváliť, tam to proste nežije, ten manšaft je úplne mŕtvy, keď použijem proste. To je skapatý pes. To no sa, kapitán na to sa, Trusa povedal, na to sa zle pozera. Že sme spokojní, všetci sme veľmi spokojní, no. So mnou na čele. No. Nie, on to povedal, nakopať do zadku, akože nie teraz jeho, samozrejme. Áno, musíme sa zlepšiť, ja prvý, a teda všetci sme spokojní. A teraz môžeme špekulovať, ako to myslel, či sú spokojní s platmi, či sú spokojní ozaj s tým, že v podstate musia až tak tvrdo trénovať, ale netrénujú až tak tvrdo, ale potom sa to samozrejme odráža na tabuľkovom postavení. Vieš, a tie reči potom, keď to počúvaš každý týždeň, to neviem, kde na to chodí, divákov teraz potrebujeme, sme na dobrej ceste, áno, nebol to dobrý zápas, ako však musíme to tvrdo pracovať. Musíme tvrdo pokračovať, pracovať, akože kde je to, kde je tá dobrá cesta, ako Zaujímavý vývoj mal ten zápas. Košice vyhrávali 2-0 a zdalo sa, že to majú absolútne pod kontrolou. Lenže do
dostali gól do šatne práve od trusu z pokutového kopu, tak si viem predstaviť, že v kabíne, v oboch kabínach, že bolo zrejme veselo. Po zápase to tréner z Kuhravy aj priznal, že doslova použil výraz, že dobehol som do tej kabíny ako divočák, hej, že tam asi narobil čoro moro a teda povedal, že bol aj, že bol doslova, že bol sprostý, vulgárny a že teda po zápase sa aj hráčom ospravedlnil, ale asi to tak cítil, že ten gól bol zbytočný a veľmi vážne ohrozil trojbodové plány Košic. Tak bola to taká nešťastná jedenástka, ale hej, niekedy sa, a ja to môjmu synovi vyčítam, keď sa stavia stále ako obranca do 16-ky rukami vzadu, no ale keď máš ruky tu, tak sa nemôžeš čudovať, že ani to nie je cesta, ani to, ale toto bola čistá jedenástka, absolútne nešťastný zákrok a musí si spýtovať svedomie, myslím, že Magda to bol obranca, defenzívny hráč Košic, ale ešte poviem, možno ak na obranu Dunajskej, že tak ako som celý čas chválil Popoviča, tak toto absolútne bol ani jeho zápas ako brankára, lebo trošku tiež mám z neho také zmiešané pocity. Zbavili sa Petráša, ktorého poslali do dieru, mali proste kvalitných ďalších brankárov, možno, že jemu chceli nejako pomôcť, ale mám pocit, že mu to skôr ubližuje. Podľa mňa druhý gól bol chytateľný. Bolo to z uhla, áno, skočila pred ním, ale s tým musí brankár nejakým spôsobom počítať. A tretí gól, kedy ešte vlastne tá Dunajská bola v nejakej nádeji, takýmto spôsobom vyrážať štandardku, tak nech sa na mňa nikto nehneva, to by si decko za to nakopalo. Občas tu kritizujeme našu ligu v tom, že padá v nej málo gólov. Toto kolo určite nepatrí do tejto kategórii. V Dunajskej strede 4, v Trenčine dokonca 5. AS dvakrát vyhrávalo nad Spartakom Trnava. Ešte v 81. minúte to bolo v prospech Trenčanov 2-1. Myslím, že ešte tretia, štvrtá, že ešte tam bolo. Ešte tak sa to lámalo, ak sa nemýlim. V 82. tuším padol vyrovnávajúci gól Daniela a potom v závere to Ofori doklincoval doslova a teda strhol víťazstvo Trnavy na svoju stranu. V tomto zápase ma zaujal Stousavljevič, ktorý sa zapísal do úplne všetkých štatistických ukazovateľov, dal gól, dal vlastný gól, asistoval až aj žltú kartu, takže skutočne bol všade. V tomto smere musím povedať, že tento zápas ma bavil. Toto bol naozaj, toto bola slušná reklama na futbal, na slovenský futbal. Opäť mrzí ma, že proste do Trenčína nechodia diváci, alebo aspoň nie toľko, koľko by si aj takýto presne zápas zaslúžil. Ale keď ten Trenčín, áno, mrzí to, povieš si, no zase, ale nemajú z toho body. Ale aj Trnava sa utrhla. Aj tréner Gašparík to vlastne potom priznal, že na jeho vkus, na to, aká je Trnava v defenzíve, však dostala dovtedy najlepšia obrana. Ešte nedávno viem, že mala 4 góly, neviem, či to platilo ešte pred týmto zápasom. Tak zrazu to bol deň otvorených dverí na jednu, na druhú stranu, ale pre diváka je to dobrá reklama, alebo pre diváka je to dobré predstavenie. Hovorím, toto ma bavilo. Tento futbal by si zaslúžil remizu, ale áno, tá Trnava bola asi o niečo, o nejaké, proste taká odvážnejšia a mala tie šance lepšie, ale aj Trenčín si zaslúži obrovskú pochvalu. No ale mňa zaujíval tréner Galát na tlačovke, s čím vyšiel, tak že sa hráči nevedia obuť, no tak ako... Tak nevedeli sa ale ani Trnavčania, o kom obuť. Je sila, že povedal, že či hral v papučiach tí náhradníci, lebo že jednoducho, že ten gól Oforiho vyplynul aj z toho, že nemal dobré kopačky obuté, ten striedajúci Trenčan. Čiže toto mi už príde naozaj teda zvláštne. Azango si... striedal a vlastne nastúpil do druhého polčasu a hneď asi do 3 minút sa išiel prezúvať. Ale bolo tam veľa takých momentov, kde sa šmíkali, že to naozaj neodhadli absolútne ten terén. Vieš, nie je to umelá tráva, tak už potom nevieš. Práve hráč, o ktorom hovoríš, Dereleka nastúpil v 84. minúte a v 88. čiže 4 minúty na to padol ten rozhodujúci gól, kde on v podstate zle zareagoval na Oforiho. Takže, ale v každom prípade 5 gólov, Ivan Galáč, ak toto vieme, on dokáže sa prejaviť aj takýmto spôsobom, že ich skritizuje na tlačovej konferencii, ale zase preniklo aj video, kde v podstate sa snažil tých hráčov nejak tak zomknúť a taký nejaký svoj galádovský bojový pokrik vymyslel a teda on stále to dáva na tú súdržnosť, tak snáď ešte pre Trenčanov... Tak on ide na tých emóciách. Spolu kúpiť nové kopačky. Tak on ide na tých emóciách, však je to o ňom známe, ale keď si pozrieš tabuľku, tak Trenčín je už na tom tak, že môže byť vlastne posledný, lebo tými po, či Komárno má dva zápasy, aj Skalica, ak sa nemýlim. Rozdiel sú dva body. Tak vlastne majú zápas k dobru, čiže Trenčín, keď to tak ako vezmeš, tak
teoreticky figuruje aj na poslednom mieste tej tabulky, takže tam to nie je žiadna sranda, tam bude treba sa makať, ale myslím, že ukázali, že určite majú na to, aby patrili do stredu tabulky. V každom prípade je otázne, ako by sa ten zápas vyvíjal. Hovorili sme o množstve šanci na oboch stranách, že teraz vyzdvihnúť Emekové šance by nebolo fér voči Trnave, ale mal niekoľko vyložených príležitostí a tréner Gala práve na toto poukazoval, že v tréningu počas týždňa mu to tam padalo, sypal tie góly jeden za druhým a príde zápas a jednoducho, ako keby si žil svoj vlastný svet a nedokázal sa dostatočne koncentrovať na to, aby bol efektívny. S tým nič neurobíš, lebo si ako tréner na lavičke a to musí. Preto ten futbal je taký, že tá momentálna forma rozhoduje ten okamih. Dokonca niekedy, ako sa vyspí, alebo aký má posledný telefonát pred tým zápasom. Vieš, niečo ťa rozhodí a hlavne pre útočníka je to nesmierne dôležité byť v pohode. Nepremeníš prvú šancu a už sa to s tebou väza. Akože to, s tým už neurobíš nič. To je proste, to je futbal. A potom na druhej strane tu máš potom také prípady, ako je David Petris. Hej. Nie? Ktorý v podstate je veľmi skúsený, bude mať 11. novembra bude mať 36 rokov a na trávnik lídra zo Žiliny vybehol za stavu 2-1 pre domácich, jeho podrezová tam ogol prehrávala v 88. a už necelé 4 minúty v druhej minúte nadstavenia, v podstate ani neviem, koľka ty to bol jeho dotyk v zápase, možno aj prvý, ja neviem, mal som to zrátané, ale v podstate za chvíľočku vyrovnal na 2-2 a tu jednoducho tú šancu, ktorú mu Zanussi pripravil svojím fantastickým dravým prienikom, proste premenil a pretavil to v bod z pôdy lídra v hodine 12. No a jednoducho v tomto ten De Petris, aj keď teda vraj teraz už pomaličky rozmýšľa o konci kariéry, že už teda telo mu hovorí, že je toho dosť, ale vidíš, že ako taký žolík pre tú Podbrezovú zatiaľ funkčný veľmi. Rozprával som sa s Davidom, keď tu bol v Bratislave. Sťažoval sa, že teda očakával väčšiu zápasovú minutáž. Zatiaľ má zhruba 110 minút, dal 2 góly, ale cíti sa naviac a teda, že rád by viac hral. Že skôr si myslím, že je taký, ani nechcem použiť výraz frustrovaný, ale že cíti sa naviac a keď cíti aj to, že nedostáva tie príležitosti, tak možno kvôli tomu tak rozmýšľa. No a bavili sme sa predtým o jeho krajanovi Nikovi Gorozitovi. Je to sranda, lebo naozaj, že De Petris, Argentínčan, aj keď naturalizovaný v podstate, však aj mal nejaký štart za slovenskú reprezentáciu. Nej. A ten bude mať teda, ak som spomínal, v novembri 36. Nikolás Gorozito mal v auguste 36. Argentínčan, krajania, kamaráti. Ten síce nešiel až tak neskoro na ihrisko ako De Petris, ten išiel po polčase na ihrisko Dunajskej Stredy, ale bol to práve on, kto tú loptu, ktorú Popovič zle vyrazil, dorazil na 3-1 na gól pre Košice a dal v 94. minúte dal gól, v podstate za posledné 2 týždne dal druhý, lebo dával gól aj v pohári na Petržalke hlavou. Čiže to ma tak zaujalo, že takíto dvaja harcovníci, skúsení futbalisti, pretavili tie svoje zápasy a tie svoje štarty ako striedajúci náhradníci v góli. A dobre si povedal, že kamaráti, ja som zažil Davida De Petrisa, keď prišiel ako 18-ročný mladík s Aldom Baezom do Trenčína, som vtedy pracoval v AS-ku, neskôr som robil presenicu a tam došiel Gorozito. A teda Niko samozrejme si urobil prieskum ligy a zistil, že teda v Trenčine sú dvaja Argentínčania, tak hneď prvé, čo bolo, zožeň mi číslo na Davida. No a pravdepodobne sú stále v dobrom kontakte a teda aj gólovo prispievajú k úrovni našej ligy. Mňa v tom zápase zaujali obrovské chyby žilinskej obrany vlastne pri tých obidvoch góloch, čo som si... To ešte zahodila Podbrezová. Hej, ale tak dobre, aj Žilina mala veľké šance a presne dala góly možno z menších šancí, alebo jak by som povedal, že čo sa zase tam predviedlo, ale pri prvom gole kapitán Minári akýmto spôsobom akože pustiť hráča, či si brankár kričal, vôbec nevyzeral Belko, že by na to reagoval. Čiže to tam ako nechal tomu Smekalovi obrovský priestor, čo teda to mi príde akože už cez čiaru. A pri tomto gole v 92. minúte, ak si mám niekoho brať v defenzíve, no tak koho? Tak De Petris. Tak asi toho, kto dáva najviac. Do tam práve je ten žolík. A nechať jeho, však okolo neho bolo, nechcem preháňať, trojmetrový priemer. To je obrovská chyba. Čiže, ale jasné, však teda už keď to vidíš potom v tej televízii, sa ti to ľahšie komentuje, ale to by sa nemalo stávať ani v jednom prípade. To boli obrovské chyby a Žilina za to pikala. No. Nemyslel som si, že
teraz príde to pretrhnutie tej víťaznej série. Ešte slovko k Depetrisovi. Ono sa to nezdá, on sa tak pomaličky blíži k stovke gólov v ligových súťažiach. Má ich 91, tak uvidíme, či... A to by mohol vybrať, no a to je, je to ťažké samozrejme, že ešte na to aj myslieť, taký nejaký tlak na seba vytvárať zbytočný. Ono, nájsť ten priestor tým hráčom, pokiaľ máš tie poháre ešte hráš, alebo proste si niekde, tak vieš to prestriedať. To, čo si hovoril, že Gorosi, to, že tí chalani si môžu zahrať poháry, potom nejaké stretnutia, hľadať im adekvátne prípravné zápasy, aby boli v nejakom rytme, lebo naozaj, keď nehrávaš a ešte v tomto veku, tak je to o to ťažšie pre teba, ale ty potrebuješ nejaké minuty a ten, lebo iba trénovať ti nestačí. Tu hernú prax proste nenahradíš ničím. Takže nie je to jednoduché pre tých trénerov. A hlavne napríklad tie Podbrezové, keď ešte pracujú s takým kádrom, s mladými chalanmi, ktorých potrebujú, aby tie skúsenosti naberali. No? Žilinu ťahal v ofenzíve Sauer, ktorý dal gól a teda na jeden Ilkovi prihral. Tá prihrávka fakt mala oči, oblúči krásny. Ale znova, ako si hovoril, že tá defenzíva aj v tomto momente nebola úplne ideálna, ale veď o tom sú góly. Áno, ale tá prihrávka v tomto smere, by som zase povedal, že pekne vystúpil, oni si mysleli, chceli sa ho vystaviť kvázi do offside-u, ale Ilko si to vynikajúco načasoval, ten vstup do tej peťky. Tu by som asi musel by som to ešte raz si pozrieť, že či brankár nevedel lepšie na to zareagovať, na tú prihrávku, ale to bola akože fantastická spolupráca. Uh-huh. Bystrica po 10 rokoch zdolala Ružomberok 2-1 a v podstate rovnakým výsledkom sa skončil aj duel Michalovce Skalica. A tam ma to zaujalo, lebo kým v týchto zápasoch, ktoré sme rozoberali, padli goly v závere, tak v tých Michalovciach, kde tá Skalica naozaj siahala na remízu, v 90. minúte nožničky, Jao, famózne nožničky, ale brankár Muhamed Sahinovič ešte lepší zákrok a naozaj to vyškria, bol čistý gol spod toho Brvna, sa to v podstate bol hodnotený ako najlepší hráč zápasu. Dostal známku 8,5 a v podstate 7 striel hosti a 6 zlikvidoval a tieto nožničky. No to bol nádherný gol, to by mohol byť gol sezóny a špirovať. Mohol mu to pustiť. Mohol mu to pustiť, presne tak. Ale teda fantastický zákrok a nakoniec tu sa teda skore v nadstavnom čase nemenilo alebo v závere zápasu. Tam ma prekvapil ten prvý gol Michaloviec, že jednak aký to bol rýchla akcia od vlastného brankára, ale ako ustupovala tá Skalická obrana. On má vlastne ešte asistenciu. Neskutočne pred ním od polovice ihriska, lebo tam sa to pýta, ako bolo to, dajme tomu, že nakoniec z toho vyplynulo, že traja na troch, ale tam sa pýta na tej polke ihriska minimálne faul. Keď máš proste rozohratie od brankára, hrozí tam rýchly break, nehrozí ti tam ani veľmi žltá karta, taktický faul, postaviť sa, aby do teba vrazil. Ale takto ustupovať od polovice ihriska, od poliacej čiary, až do vlastnej 16-ky si vpustiť jedného hráča, tak tam to teda Skaličania asi si ešte budú dlho vyčítať. A naopak musím zase pochváliť Marcina, ktorý, jak si to hodil na tú lavačku a vymietol ten predný roh, tak zase ten moment, ten gól sa mi neskutočne páčil. Nehrali sa len ligové zápasy, hral sa jeden pohárový. Spišská Nová Ves očakávala zápas polstoročia, tešila sa na silný Slovan. Slovan nedošiel v najsilnejšej zostave, ale čo je dôležité, v základnej zostave sa predstavil po viac ako mesiaci Juraj Kucka. Odohral polčas, tréner Vajs vyzdvihol jeho srdce, že teda chce hrať za ten Slovan a chce hrať čím skôr. No a samozrejme, môžeme očakávať, že bude čoraz častejšie zapájaný do tých zápasov, aby na tie ťažké duely v Lige majstrov a samozrejme aj v domácej lige už Juraj bol ready a samozrejme aj pre repre. No však to je pre slovenský futbol ako taký. Kucov návrat je to najdôležitejšie, čo sa v tom zápase asi udialo, lebo Kucku potrebuje aj reprezentácia, potrebuje ho aj Slovan a opäť raz ukázal, že jednoducho on sa vie zaťať a ten nejaký jeho fyzický fond, dar a tak ďalej, lebo dosť rýchlo sa vrátil, povedzme si to otvorene. Odohral polčas na Spiši, kde teda Slovan naozaj neprišiel v najsilnejšom zložení, ale aj tak by som očakával, že si poradí hladšie so Spiškou Novou Vsou. Ako si poradil nakoniec? Videl som prvý polčas, potom som musel niekam zdrhnúť, takže to viem zhodnotiť, potom už nie. Pre mňa sklamanie, lebo sme mali aj nedávno ešte presne tú debatu o tom,
že či strelec je kvalitný do útoku pre ten Slovan, či by tam nemohol ten Mecoko naskakovať. Toto proste je šanca pre toho Mecoka ukázať, že si to miesto zaslúži. Ten chlapec bol neviditeľný. Ešte ten Isak bol v niektorých momentoch zaujímavejší ako on. Na to mi bolo, zase som dostal odpoveď, že však ale akú mal podporu. No podporu mal Kucku, Gajdoša, Mustafiča, Vojtka, Paušeka, Isaka, akože toto absolútne neprechádza. Sekeho, akože tá zostava vôbec nebola zlá na to, že tam nedošli. Áno, môžeme sa baviť o tom, ale tí chalani v týchto momentoch, kedy majú upútať, kedy majú proste si to miesto vypýtať, a to som presvedčený, že Mecoko je naozaj dobrý futbalista. Ale proste, ako ho tam môžeš použiť, keď on sa nevie presadiť proti Spiske Novej Vsi? Tak si zobral, že dali gól hneď na začiatku, potom dali gól len vďaka tomu, že tá strela Vojtka bola tečovaná úplne ale do protipohybu, čiže... No nie, tak... Ja len hovorím o tom, že som si ho, naschvál som si ho všímal, v zmysle, aby čo tam je také, aby či je to do kombinácie, či to do breaku, či je to... Proste neukázal, pre mňa toho bolo strašne, strašne málo. A preto hovorím, že a v týchto zápasoch, to, čo sme sa pred chvíľou bavili, že majú ešte možnosť tu ten pohár hrať, nie je to len nejaké príprave alebo na tréningu sa ukázať. Týchto zápasoch oni musia zaujať, tí chalani. A no, to je strašne málo. Aby som ešte nezabudol, lebo v týždni hrala aj Dunajská Streda pohár v Šali. No, to... Čiže tiež utreťol ligistu. No a tam to smrdelo ešte väčším prieserom, lebo tam v podstate, ak by domáci brankár teda po jeho zákroku nepískal roce 11, tak by sa Dunajská Streda išla do penaltového rozstrelu pravdepodobne, a kto vie, čo by to prinieslo. A ak by teda vypadla v Šali, v ročníku pohára, v ktorom bude finále v Dunajskej Strede. A keď Dunajská Streda oslavuje 120. narodeniny? Tak to by teda bolo naozaj. To by už asi tí fanúšikovia neviem, čo spravili. Hovorili sme o návrate Kuca. Mňa teší, že do prípravy Slávie sa vracia konečne už aj Šranc. Ale stále nám chýbajú Bero, Lobotka, Haraslin a Dubravka. Takže nie úplne ideálne správy pred blížiacím sa zápasom so Švédskom. No a žiaľ, ja to opäť musím povedať. Proste zjavne sú tí chaláni v tej repre preťažení. Lebo Haraslin opäť svalová záležitosť. Ako a dostal voľno po tej repre ešte aj v tej Sparte, aby sa dal nejako do poriadku. Ale toto už nie je náhoda, hovorím. Obert síce už bol aspoň na lavičke, ale je toho príliš. A ak dnes, čo som čítal reakciu trénera Sparty, ktorý povedal, že to vyzerá na niekoľko zápasov, že sa tam môže hovoriť až o týždňu. Čiže... Ja som zvedavý aj nastával Lobotku, lebo hovorili, že taký ideálny scenár, dva zápasy, že vynechá, tie už vynechal, nie? Tak som zvedavý, ako to bude ďalej pokračovať, lebo tam je to tiež veľmi dôležité. Čak, samozrejme aj Šulo Haraslin, toto sú úplne kľúčové títo dva, čo spomínam pre reprezentáciu. Ak sa bavíme, tak sa bavíme iba o strane Haraslin Hansko a o kvalitnom výkone Lobotku. Väčšinou, keď pre niečo hodnotíme, samozrejme, sú tam aj ďalšie tie nejaké momenty, ale toto sú pre nás nosní hráči momentálne v reprezentácii. A keď my si ich preťažíme, a hovorím, neviem ani, ako bude následne vyzerať tá spolupráca s tým klubom. Vieš, to môže byť tiež komplikované. Bavili sme sa, že ich musia pustiť, no musia. Poďme ešte na chvíľku do zahraničia. Dalo by sa povedať, v Manchestri nič nového. City zvíťazili nad Southamptonom, naopak United opäť prehrali, už klasika. A teda Ten Hag povedal, že sa od nich odkláňa šťastie. Čiže ani v tých jeho tvrdeniach nie je nič nové, ten si ide svoje. 112 minút, ešte mali 12 minút nastavený čas, pardon, 102. Oni mohli hrať, ešte 2 minúty ešte dal ten rozhodca. Oni mohli robiť, čo len chceli. Oni sa vyhovárajú na jedenástku, pri ktorej bol faul. Oni tam hľadajú nejaké ruky, nejaké možnosti. Proste furt všetko zlé, všetko proti ním. To, že sa na to opäť, to je... Si sa tu už naznačil, že Dunajská Streda je u nás, Manchester United, ale to, že sa na to proste nedá pozerať, aj sú 14 v tabulke, to dokedy tam akože... No VZM ich preskočil týmto zápasom. To je živá katastrofa. To tam niekde počas prenosu bolo spomenutý. To iba raz v histórii sa stalo, že mali takýto zlý vstup po takomto čase, že boli na takomto mieste. To je bieda, to je hamba. To je čistá hamba. No a tam oni teraz iba riešia a trápia sa tým, že kde znižovať rozpočet. A či dáme 2 milióny Fergusonovi za to, aby bol ambasádor, alebo nedáme, alebo či teraz na dnešné vyhlasovanie hráčov, že či by nemohlo Manchester City do súkromného lietadla zobrať ich dvoch hráčov, lebo že teda by museli súkromné lietadlo platiť oni. Ako, vieš, toto tam viac počúvaš týchto správ okolo toho,
Len ten futbal tam nie je. Všetko sa robí, len futbal tam nie. Ten tam chýba. Hovoril si, že sú 14. v tabulke, ale v rámci Európy sú 21. Z troch zápasov proti Twente, Portu a Fenerbahče získali len 3 remízy, ale opäť to zopakujem. V Európskej lige. V Európskej lige. Ten Hag je spokojný. Ale tak... Tak dobre, no však asi to dobre robia. Tak asi však, aj. Tak, spokojný? No diváci, nie, že diváci chodia, však turisti budú platiť, tak asi tam nemajú problém. Asi potom im to vyhovuje, no tak ja neviem, keď im to nevadí. Diváci museli byť spokojní minimálne takí, čo nie sú priamo zaangažovaní počas zápasu Arsenal-Liverpool 2-2. Vynikajúci zápas s nábojom, s veľkými vecami. Ja som si dal aj nápoj, ale iba Fantu. Ja som vám hovoril, ja som mal sálovku, Sansu sa zranil, takže ja som to nevidel. Ja som to pozeral. Tu sa priznám, že tu som mimo. Bol to dobrý zápas, no klasika, však na tejto úrovni a takéto dva anglické týmy. Bolo zaujímavé sledovať potom tú snahu Liverpoolu vyrovnať, že? Akože v podstate, lebo polčas bol 2-1 pre kanonierov a potom aj trošku také tie striedania zaujali liverpoolské, že ten Darwin Núñez zase mal taký ten svoj zápas, že človek by aj si trošku zahromžil a fanúšikovia Liverpoolu si asi aj zahromžili. No ale nakoniec po vynikajúcom vysunutí od Alexandra Arnolda práve Núñez nahral na ten vyrovnajúci gol vynikajúco Salahovi a bola z toho remíza 2-2. Podľa mňa po takomto zápase sú s ňou spokojní aj jedni aj druhí, ale v konečnom dôsledku. Trošku som sa zameral aj na Benelux, zápas Dender-Mechelen 2-5. Hrnčár nastúpil v 70. minúte, napriek tomu stihol mať pomerne vysoké hodnotenie, lebo oba góly Denderu padli až teda, keď bol Hrnčár na hracej ploche. Čo bolo zaujímavé, v nadstavenej dobe padli až 4 góly v tomto zápase. Takže, ale v každom prípade teší Hrnčár, že hral a že teda aj asistoval. Henk, tam zahral Hrošovský a teda jeho Henk zvíťazil 2-0 a utvrdil si pozíciu lídra v tabulke. A čo zaujalo mňa, bol zápas Breda Valvík 4-1. Breda kopala pokutový kop a premenil ho práve Leo Saver. Že už v tomto veku, mladučkom, že dostal tú dôveru a v podstate veľmi dôležitú penaltu na 3-1, že dostal možnosť kopať. To je fakt sila, je to fajn. Je to aj zo strany trénera určite podpora toho hráča a dodanie seba dôvery, ale je to aj z jeho strany aj riziko, samozrejme, no. že si to zoberie na svoje triko, že teda dovolí takto mladému hráčovi, ale opäť to pre nás iba super. Na záver som si ešte našiel takú perličku z Brazílie. Zápas Cruzeiro Paranaense 0-3 a útočník domáceho Belo Horizonte Rafa Silva dostal červenú kartu už v 3. sekunde. Výkop a hneď lakťom nabehol na supera a teda zložil ho veľmi, veľmi statočným spôsobom. Ale kde inde, ak nie v Brazílii, by sa malo niečo možno takéto stať. Možno on sen hrať v NHL a vieš, tam sa ešte... sa otvorí hra, tak už sú v sebe, tak možno si tak to chcel splniť. Taj domy už skončil, tak možno sa tam vidí niekde na jeho pozícii. To je sila v 3. sekunde. No. Tak možno, že pomohol, niečo tam... Pomohol svojmu mužstvu. Niečo tam bolo možno už pred zápasom. niečo tam neštimovalo možno, že tak si ho počkal. On nevedel, že to tam bude vynovené. Spoluhráči možno nemajú radosť, keď zistil, že celý zápas budú hrať o jedného menej. No tak dostali trojku a spokojne. Určite mu dali aj hobla po zápase. Alebo deku. No. Klobúk dolu. Dobre, myslím, že máme ešte niečo. A myslím, že si necháme veci. Zase bude zaujímavý týždeň. Je kopa dohrávok tento týždeň. Vlastne 4, ak sa nemýlim. A už budúci týždeň je zase zaujímavé zápasy. Sú zaujímavé kolo. Dunajská hra už v útorok doma opäť pod Brezovou. Tak to som zvedavý opäť, že čo sa tam bude dejať. A hovorím, toto ako... To je normálne, ako keď sa sám seba proste trápiš, bičuješ a necháš tých fanúšikov normálne vykvasiť do nepríčetná, aby toto trpeli. Inak si to ja už neviem vysvetliť. No, jasné, a potom vlastne po ligovom kole víkendovom už zase ide Slovan do Ligy majstrov, kde príde Dynamo Záhreba a tam to sa budeme baviť vlastne budúci pondelok o tom všetkom. Dobre, takže tešíme sa na produktívny týždeň. Ďakujem. My ďakujeme. Všetkým prajeme pekný týždeň. Slnečný. Čaute. Mm-hmm.